Prvý transport, v ktorom zo Slovenska vypravili 999 slobodných židovských dievčat, odišiel 25. marca 1942. Nasledovali ďalšie transporty mladých, slobodných, práceschopných ľudí. Ale už v apríli odchádza prvý rodinný transport. Kto chcel, aby boli zo Slovenska deportované celé rodiny? Tlačili na to nacisti alebo vtedajšia slovenská vláda? O tejto, ale aj iných témach s týmto súvisiacich sa budem dnes rozprávať s našim hostom, historikom Mateom Beránkom z Múzea holokaustu v Seredi. Moje meno je Veronika Homolová Totová a toto je 24 podcast. Vítajte, pán Beránek. Dobrý deň, Prime. Poďme teda rovno na ten prvý transport, ktorý odišiel 25. marca 1942. Kedy sa ale rozhodlo, že vôbec nejaké transporty pôjdu? Deportácie Židov zo Slovenska boli už dlhodobejšie pripravované a súviselo to najmä s tým, že Slovenská armáda a slovenský štát sa účastnil na bojoch na Východnej fronte a približne vlastne v tomto období na jeseň 1941 vznikla dohoda medzi predstaviteľmi slovenského štátu a nacistického Nemecka práve o deportáciách židovského obyvateľstva, kedy sa na začiatku hovorilo o tom, že budú deportovaní najskôr teda tí práceschopní, ale takisto teda sa tam uvažovalo nad tým, že budú deportované celé rodiny s deťmi. Čiže práve jesen 1941 bola kľúčová a rok 1942, najmä jeho začiatok, ukázal, že, že slovenská vláda, slovenský štát sa, sa veľmi, veľmi dôkladne pripravoval na plánovanie deportácií, pretože už v tomto období začalo, vo februári začali so súpisom židov a židovského obyvateľstva, kedy ich zapísali, alebo teda respektíve mali vedené štatistiky a mali vedené podrobné súpisy o tom, kde sa židia nachádzajú, kde bývajú ktorých sú, ktorých môžu zaradiť do kategórie práce schopní, ale takisto aj celé rodiny s deťmi. A okrem toho už v marci 1942 boli pripravené, teda boli schválené vyhlášky, na základe ktorých židia museli byť povinne označení žltou židovskou hviezdou, museli byť označené ich domácnosti a takisto mali povinnosť sa zdržiavať vo svojich domoch a bytoch medzi 18 a 8 hodinou. Uh -huh. Ako sa vlastne človek dozvedel, že sa teda chystá alebo má nastúpiť do transportu? Väčšinou to bolo tak, že išlo to na základe toho súpisu Židov, ktorý bol vyhotovaný už práve v tom februári 1942 a podľa toho súpisu vyhotovovali deportačné zoznamy. Čiže v prvom rade na začiatok išli tí, ktorí boli práce schopní v tom produktívnom veku. A môžeme hovoriť tak 16, 16 do 35 rokov, ale to je, to je príliš tak všeobecné, pretože mohol byť prakticky kdokoľvek deportovaný, pokiaľ nemal nejaké záväzky. Ale v prvom rade chceli deportovať týchto. Čiže na základe toho vytvorili súpisy židov a tie sa potom, alebo tie deportačné, potom následne tá deportačné zoznamy, ktoré sa posielali k jednotlivým okresným úradom a tí už boli zodpovední za organizáciu týchto transportov. A väčšinou, aj ako spomínajú preživší, tak tie transporty boli vybubnované, čiže normálne, normálne to vyhlásili, alebo jednoducho rodina dostala oznámenie o tom, že že majú byť ich rodiny, príslušníci deportovaní. A práve keď spomíname tých preživších, tak dámy, ktoré teda prežili povedzme ten prvý alebo jednej z tých prvých, prvých transportov potom spomínali, že oni naozaj verili tomu, že odchádzajú na prácu. A dokonca ani to nepríjemné až brutálne správanie gardistov, ktorí ich strážili predtým, ako teda nastúpili do tých, do tých vagónov, ich neupozornilo alebo teda nevzbudilo v nich nejakú také podozrenie, že by to mohlo byť inak. V tomto prípade tam zohrávala veľmi dôležitú rolu propaganda. A na jednej strane tá propaganda mala byť vysielaná k väčšinovému obyvateľstvu, ktorému prezentovali tieto transporty. A, ktoré nazývali vysídlením a, a, alebo odchodom na prácu a na druhej strane pôsobili aj na tých samotných ľudí, ktorí mali byť deportovaní. Čiže oni si skutočne mysleli, že budú alebo že pôjdu niekde na prácu, že si dokonca zarobia peniaze a že po určitom čase sa vrátia naspäť. A toto prezentovali nielen formou takejto propagandy, ktorú sa snažili aj vizuálne premietnúť tomu väčšinovému obyvateľstvu, ale aj tým samotným židovským príslušníkom, príslušníkom židovskej komunity. Ale takisto tam boli dôležité vyhlásenia z úst Alexandra Macha ako ministra vnútra, ktoré malo na starosti organizáciu týchto transportov, ktorý hovoril o tom, že o nič iné nejde ako vysídlenie, že je to len odchod židov na prácu a že treba, treba zamietnúť každé akékoľvek obavy aj zo strany židovskej komunity, ktorá sa obávala ohľadom tohto, že kam pôjdu tieto transporty a kam majú smerovať. A on to prezentoval len ako odchod na prácu. Dokonca hovoril o tom, že tie tieto deportácie sú organizované na základe nejakého legálneho stanoviska, ktoré bolo obsiahnuté v židovskom kódexe a to bol konkrétne paragraf číslo 22. Na základe neho prináležala židovskému obyvateľstvu veku od 16 do 60 rokov pracovná povinnosť a on hovoril, že túto pracovnú povinnosť nemusia uplatňovať len na území Slovenska, ale takisto môžu ich deportovať za hranice slovenského štátu. Avšak veľakrát to potom nedávalo odpoveď na otázky, keď sa organizovali rodinné transporty, kde boli ľudia, ktorí mali evidentne pod 16 rokov a takisto tam boli ľudia, ktorí mali nad 60 rokov. A potom vlastne prijala vláda aj ten známy zákon z 15. mája 1942. Áno. A ten bol dôležitý z toho hľadiska, pretože... Um, Prakticky do toho mája 1942 dokola bolo prezentované to, že, že židia musia odísť na prácu alebo odchádzajú na prácu, alebo že, že slovenský štát je natoľko kresťanský, že nechce trhať rodinné zväzky, preto sú organizované celé rodinné transporty a že je tam tá možnosť, že oni sa môžu vrátiť naspäť. A dokonca, ako, ako ste tu už spomínali, tak tí samotní preživší si mysleli, že skutočne že sa vrátia naspäť, že si zarobia, avšak tá skutočnosť a realita bola ďaleko odlišná pretože tento zákon, ktorý bol ústavným zákonom, ktorý schválil Slovenský snem a podpísali ho všetci ústavní činitelia vrátane Jozefa Tisa ako prezidenta Slovenského štátu, tak ten hovoril o tom, že Židia môžu byť deportovaní a že prekročením hranice automaticky strácajú občianstvo. A nielen, že to štát aplikoval na tých, ktorí mali byť deportovaní po tom 15. maji, kedy vošiel do platnosti tento ústavný zákon, ale takisto to aplikoval na tých, ktorí už boli dávno deportovaní, čiže ktorí, ktorí ešte boli v tých predchádzajúcich transportov. Čiže prijali zákon s retroaktívnou platnosťou a okrem toho, čo bolo veľmi dôležitou súčasťou tohto zákona, takže ten majetok, ktorý zostal po deportovaných Židoch, prepadal v prospech slovenského štátu. A to bola tá dohoda, ktorá vznikla medzi nacistickým Nemeckom a slovenským štátom, kde predstavitelia slovenského štátu dokonca ponúkli, že budú platiť nacistickému Nemecku 500 mariek za každého vyvezeného žida a budú to prezentovať ako nejaký osídlovací poplatok. Avšak skutočnosť, ktorá doviedla predstaviteľov slovenského štátu k takejto dohode bola taká, že oni sa báli, aby ten majetok si nenarokovali Nemci, ktorí vlastne, ktorí, uh -huh. ktorí, tiež chceli teda deportovať židov aj z ďalších krajín a deportovali ich odtiaľ. Čiže na jednej strane tu bola vlastne propaganda, ktorá hovorila o tom, že pôjdete niekam, kde budete pracovať a po nejakom čase sa dokonca môžete vrátiť. Na druhej strane vláda prijala ústavný zákon o výsťahovaní židov, ktorý teda hovoril o tom, že či už dobrovoľne alebo nedobrovoľne prekročili hranice Slovenska, strácali nárok na štátne občianstvo. Čiže aj keby sa chceli vrátiť, tak tá krajina nie je povinná ich pridať, lebo prijať, lebo už nie sú štátni občania však. Áno. To je to, že oni boli dovtedy štátnymi občanmi a Jednoducho prekročením tej vlakovej súpravy, ktorá prekročila hranice, tak to občanstvo strácali. Z toho hľadiska potom štát nemusel mať záujem na to príjmať ľudí, ktorí už nie sú jeho občanmi. Mhm. Tak tam bolo vidieť tú prezieravosť a to, že tí, tí ľudia, ktorí príjmali ten zákon a ktorí ho podpisovali, tak evidentne mali veľmi veľkú snahu o to, aby sa tí ľudia už naspäť nevrátili a oni hovorili o definitívnom vyriešení židovskej otázky. Vy ste už spomínali, že vlastne na starosti to malo ministerstvo vnútra. A kto konkrétne vlastne bol pri tom nakladaní ľudí do vlakov? Kto tie vlaky sprevádzal a pri hranici teda Slovensko-Polskej, keď teda hovoríme o vysiedlovaní do vtedy okupovaného Polska, sa to nejako menilo? Podľa pokynov, ktoré prichádzali potom na jednotlivé okresné úrady ešte v priebehu marca, než odišiel prvý transport, tak tie deportácie mali byť prioritne organizované príslušníkmi Hlinkovej gardy, pod ktoré, teda pod, ktoré spadali pod ministerstvo vnútra. Potom členmi žandármi a členmi Freiwillige Schutzstaffel, to sú tie dobrovoľné, dobrovoľné ochranné oddeličia, ktoré boli budované po vzore nacistického Nemecka. No a tieto mali byť zodpovedné za organizáciu transportov a skutočne teda ich organizovali, pretože je to zadokumentované nielen na základe tých hlásení a takisto ale aj na základe toho, že príslušníci Hlinkovej gardy boli zodpovední za organizáciu koncentračných stredísk, ktoré vznikli tesne predtým, než sa začali organizovať tieto transporty. Vzniklo 5 koncentračných stredísk na 5 miestach. Dva boli pracovné tábory v Novákoch a v Seredi, kde využili to, že tie tábory už stáli a mohli využiť tie priestory predovšetkým na to, aby tam potom sústreďovali to židovské obyvateľstvo, ktoré sa nachádzalo v bezprostrednom okolí a mohli organizovať transporty. A vznikli potom ešte ďalšie tri koncentračné strediska v Žiline, v Poprade a v Bratislave Patronke. Poprad Bratislava Patronka, tak predovšetkým im išlo o to, aby tam sústreďovali Židov z východného a západného Slovenska a Žilina zase bola taká prechodná stanica, ktorá bola predtým, než Židia boli deportovaní za hranice slovenského štátu, pretože odtiaľ odchádzali smerom na Zvardoň, kde preberali vlastne tieto transporty už, už jednotky SS, alebo teda Nemci ich preberali na, na hraniciach. Tak oni boli z práve za organizáciu týchto transportov a už od začiatku sa správali veľmi kruto k tým deportovaným a jednak že im brali všetky veci, ktoré si ešte alebo cenné veci, ktoré mali pri sebe a ktoré si brali so sebou. A ďalšia vec, tak veľmi krúto sa k ním správali aj čo sa týka toho, že ich najmä fyzicky a psychicky týrali už v týchto koncentračných strediskách. Uh -huh. Niektorí ľudia, niektorí židia teda ale dostali tzv. výnimku označenie hospodársky dôležitý žid. Čo to vlastne znamenalo a koho sa to najčastejšie týkalo? Tie výnimky boli udelované pre... Mm, príslušníkov židovskej komunity, ktorí boli nepostradateľní pre, pre slovenský štát. Malo sa to týkať predovšetkým tých, ktorí boli hospodársky dôležití pre fungovanie štátu. Bolo to ale, veľa lekárov napríklad? Alebo pretože mnoho lekárov ale, bolo židovského pôvodu? Áno, áno aj to, to sa ukázalo ako... Pretože slovenský štát, keď prijímal zákony, tak postupne obmedzoval práva židovskej komunity v vykonávaní určitých zamestnaní. Dotýkalo sa to najskôr advokátov, notárov, redaktorov, ale takisto potom prišlo na zverolekárov a lekárov. A v prípade práve lekárov sa ukázalo, že ak by prijali ten zákon v takej podobe, alebo ak by ho uplatňovali v takej podobe, ako chceli, tak zistili, že by úplne oslabili slovenské zdravotníctvo tak mnohí mohli dostať a bola tam možnosť, aby dostali túto výnimku, ale takisto to bola výnimka pred, kým? pred tým samotným štátom alebo kvôli alebo čomu príjmali niečo takéto. Tam bola zase tiež um, jednoducho nejaká preziravosť toho slovenského štátu, že potreboval týchto ľudí, ale tých výnimok nebolo udelených taký veľký počet, pretože môžeme hovoriť možno, možno o 4 tisícoch výnimiek, pričom deportovaných bolo takmer 58 tisíc ľudí. pravdepodobne tá, tých výnimiek bolo ešte menej dokonca, a. lebo tá výnimka, keď sa týkala otca alebo matky, tak sa týkala vlastne aj detí. To znamená, ak výnimku dostal manžel, tak po tú výnimku spadala aj manželka a deti. Tak väčšina historikov, ktorí sa zaoberajú naozaj týmto skúmaním, hovorí, že tých výnimiek samotných bolo tisíc a týkali sa asi 4 až 5 tisíc ľudí. To áno, áno tak, som to, tak som to aj myslel, pretože skutočne oni boli dávaní práve tým, ktorí dostali ten hospodársky status alebo hospodársky dôležitý žid a dotýkalo alebo teda uplatňovalo sa to aj na celú rodinu. A bola to ale naozaj a, záruka toho, že sa im nič nestane a že teda vojnu prežijú? Určite nie, pretože potom, ako sa tá situácia na Slovensku zhoršila, najmä, to, najmä keď vypukol Slovenské národné povstanie, tak tieto výnimky absolútne neplatili. Dokonca tá propaganda Slovenského štátu sa snažila vnútiť verejnosti tú predstavu, že Židia, ktorí boli zastrelení počas Slovenského národného povstania, takže u nich našli práve tie výnimky a že to mali byť tí ľudia, ktorí ho organizovali, čo v skutočnosti teda nebola pravda. Hovorili sme teraz na začiatku o tých transportoch tých mladých práceschopných ľudí a poďme teraz konkrétnejšie k tým, k tým rodinným transportom. A vy ste to už dnes tu spomenuli a je to taká veľmi škaredá propaganda, až, až úplne nemorálna, ktorá teda hovorila o tom, že slovenská vláda sa rozhodla pre rodinné transporty preto, lebo je kresťanská a prorodinná a teda nechce trhať rodiny od seba, takže pôjdu všetci spolu. Áno, to bola tá predstava, ktorú tiež šírili prostredníctvom propagandy, že ide o to, že ten štát, ktorý je založený na nejakom kresťanstve, tak by bolo nekresťanské, keby boli oddeportovaní iba rodičia, alebo teda respektíve odcovia od, od rodín. Ale tá skutočnosť a ten skutočný dôvod, prečo takýmto spôsobom deportovali celé rodiny, vrátane malých detí alebo starých ľudí, tak bola taká, že oni uvažovali nad tým ekonomicky. To znamená, že ak by deportovali len mužov, respektíve otcov od rodín, tak tým pádom by tu vznikla masa ľudí, najmä teda ženy, deti, starí ľudia, o ktorých by bolo potrebné sa postarať. Lenže kto by znášal tie náklady, tak preto sa rozhodli pre celé rodinné transporty. A to bolo vidieť aj v, tom, v tej organizácii tých samotných transportov, pretože zo začiatku odchádzali skutočne tí, tí, ktorí mohli, boli schopní práce a nemali nejaké záväzky. Potom boli na určitý čas boli zastavené a potom... Pardon, ale tu hovoríme o týždňoch, nie o mesiacoch áno, alebo o Áno, orkoch. áno, áno, hovoríme o, o pár dňoch, čo boli, čo boli zastavené a začali s organizáciou celých rodinných transportov lebo ten prvý transport teda tých slobodných dievčat odchádza 25. marca a prvý rodinný transport odchádza už 11. apríla. Áno, tak. áno. Takže naozaj ten časový rámec bol, bol veľmi, veľmi malý. Keď sa hovorí o transportoch, alebo teda ľudia, ktorí sa snažia nejakým spôsobom ospravedlniť to, čo sa stalo, hovoria častokrát o tom, že tie transporty boli nutné, alebo na ne nacisti. A keby sme ich teda neboli nejakým spôsobom organizovali, tak na to mohla v podstate celá spoločnosť alebo aj členovia vlády samostatne doplatiť. Existujú existuje ale výpoveď Dietera Vyslicenýho Beratera, ktorý teda mal na starosti pomoc pri organizovaní židovskej otázky na Slovensku, ktorý teda pred súdom po vojne tvrdil, že rodinné transporty ako také, respektíve návrh na rodinné transporty prišiel od slovenskej vlády od jedného jej člena, hovorí sa teda o Vojtekovi Tukovi. Ako je to z historického hľadiska? Máme k tomuto nejaké dôkazy? Ako to teda naozaj bolo? tak tie dôkazy určite máme, pretože jednak sa môžeme pozrieť aj na vyhlásenia samotného ministra vnútra Aleksandra Macha, ktorý hovoril, keď začali transporty, takže, že Slovensko robí len to, čo, na, čo je, na čo je sebestačné a čo mu umožňuje. Dokonca hovoril o tom, že, že, že Slovensko deportuje svojich židovských občanov a Nemecko to nerobí, čiže hovoril o tom, že tieto transporty nevznikli z nejakého cudzieho nátlaku, alebo že by. Že by mi nanútili nacisti. A ďalší taký uh, historický dôkaz, ktorý je evidentný a ktorý, uh, ktorý jasne hovorí o tom, že, že Slovensko chcelo deportovať svojich vlastných občanov židovského pôvodu, tak je konferencia vo Vanze. A z tejto konferencie sa zachoval protokol, kde je zmienka aj o Slovensku a v rámci Slovenska tak bolo napísané, že na Slovensku nebudú také obťaže s organizáciou transportov, lebo boli všetky dôležité veci už vyriešené. To znamená, že táto konferencia sa odohrala 20. januára 1942 a už v tomto období, to bol začiatok roka 1942, oni už mali vyriešené všetky dôležité veci ohľadom, ohľadom tých transportov. To znamená, že že tá dohoda, ktorá sa formovala už na jeseň a potom myslím, že to definitívne nejaké potvrdenie došlo v decembri 1941, tak bola jasná a bolo evidentné, teda, že predstavitelia slovenského štátu chcú deportovať svoje židovské obyvateľstvo. Keď hovoríme, že prvý rodinný transport odišiel teda 11. apríla 1942, dokedy odchádzali tieto transporty, koľko ich bolo? Transporty odchádzali až do 20. októbra a dohromady odišlo z slovenského územia 57 transportov, kde bolo takmer 58 tisíc židov. Pretože ich bolo deportovaných myslím, že 57 tisíc 57 715 židov, ktorí boli deportovaní v rámci prvej vlny transportov, čiže takmer dve tretiny celkového židovského obyvateľstva, pretože tiež v rámci tej konferencie vo Vanze a protokolu, tak bola tam tabulka, ktorá hovorila o počtoch židovských obyvateľov v jednotlivých krajinách a pri Slovensku sa tam uvádzalo, uvádzalo číslo 88-89 tisíc židov, ktorí žili na území slovenského štátu. Keď sa povie transporty a holokaust, tak si väčšina Slovákov teda predstaví Auschwitz, Auschwitz-Birkenau, ten vyhľadzovací tábor. A do ktorých táborov však smerovali tie rodinné transporty, pretože oni smerovali teda aj do inej oblasti, ako teda do Auschwitzu? Tak podstatou týchto transportov bolo to, že nacisti zmenili zásadne, zásadne teda tú organizáciu toho tzv. konečného riešenia židovskej otázky, čo bolo kódové označenie pre fyzickú likvidáciu európskych židov, ktorú vykonávali dovtedy predovšetkým formou masových poprav, najmä na východnom fronte, kde obrovské židovské komunity končili končili v masových roboch a zmenili tú koncepciu z toho, že dovtedy prichádzali tí páchatelia k obetiam, organizovali tieto masové popravy a ten koncept od konferencie vo Vánze zmenili v tom zmysle, že tam sa dohodli logistický priebeh a organizáciu toho konečného riešenia v tom zmysle, že od toho momentu potom začali organizovať transporty, čiže obete prichádzali k páchateľom. A tie transporty smerovali do vyhľadzovacích centier, ktoré boli kvôli tomuto účelu vybudované a určené. Tak ten najväčší, najväčšie vyhľadzovacie centrum sa nachádzalo v táborovom komplexe Auschwitz-Birkenau, ktorý plnil funkciu jednak koncentračného pracovného táboru, kde využívali prácu tých Židov, ktorí tam prichádzali, ale takisto v ňom boli vybudované veľké plynové komory a krematória, kde dochádzalo k systematickému vyvražďovaniu židovského obyvateľstva. A okrem toho ešte boli zriadené ďalšie vyhľadzovacie centra, ktoré sa nachádzali predovšetkým vo východnej časti Polska, ktoré slúžili len čisto ako nástroj na fyzickú likvidáciu, ktoré neplnili takú funkciu ako táborový komplex z auschwitz nám, že, že by tam ľudia mohli prísť a eventuálne by tam existovala nejaká malá šanca a nádej, že sa zachránia, keď budú pracovať, pretože tieto tábory vznikli čisto iba ako vyhľadzovacie tábory. A hovoríme predovšetkým o táboroch ako Treblinka, Sobibor a Belžec, ktoré boli tri hlavné vyhľadzovacie tábory, ktoré vznikli v rámci akcie Reinhardt, ktorá mala na jednej strane za účel a za cieľ zlikvidáciu židov, ktorí sa nachádzali v, na území generálneho governmentu, čo bola okupovaná časť Polska. Ale takisto mali za cieľ likvidáciu židov, ktorí prichádzali z rôznych európskych krajín vrátane Slovenska. Tak keď sa tam dostali ľudia, tak väčšinou 99 až 99,9% ľudí, ktorí sa dostali do týchto táborov, boli okamžite posielaní do plynových komor. Čiže tam neexistovala nejaká šanca a nádej na to, že tí ľudia, ktorí prišli na takéto miesta, že sa zachránia z tých vlastne takmer 58 tisíc, čo ste spomínali, a slovenských židov vyvedzených v tej prvej etape transportov vlastne dokonca väčšina skončila v práve tejto Lublinskej oblasti, v tých táboroch Belzec, Treblinka a Sobibor však. Áno, a väčšina, to hovoríme o 30, asi 39 tisíc Židov, ktorí skončili práve na území generálneho governmentu, kde zo začiatku oni nemuseli byť, nemuseli byť transportovaní rovno do týchto vyhľadzovacích táborov, pretože tam ešte prebiehali práce a než boli uvedené do prevádzky tieto vyhľadzovacie tábory, tak oni ich najskôr presúvali napríklad do Giet, ktoré, ktoré boli vybudované na území Polska už ako začala druhá svetová vojna. A tieto getá potom, keď boli likvidované, tak boli likvidované nielen s, tými, s tým pôvodným obyvateľstvom, ktoré pochádzalo z Polska, ale takisto aj s tými židmi, ktorí sa tam nachádzali zo Slovenska. Alebo potom mohli byť deportovaní napríklad do koncentračného táboru Majdanek, ktorý tiež plnil také, také tie dve funkcie, že jednak tam využívali väzňov na prácu a na druhej strane tam bola aj plynová komora, kde priamo, spalo, kde priamo teda likvidovali tých ľudí. Keď už tie transporty zo Slovenska trvali istý čas, a vieme, aké boli nálady v spoločnosti, ako sa na to dívala väčšinová spoločnosť? Tak väčšinová spoločnosť bola veľmi ovplyvnená, myslím, že to propagandou a mnohí, mnohí ako tie reakcie boli také, že vítali práve to, že sa organizovali tie transporty ale samozrejme určite sa našli aj ľudia, ktorí videli, akým spôsobom sú, sú organizované tieto transporty, a najmä teda zo strany príslušníkov Hlinkovej gardy. Dokonca v Slovenskom národnom archíve sú aj niektoré anonimné sťažnosti od ľudí, ktorí písali napríklad prezidentovi Tisovi a upozorňovali ich na podmienky, ktoré panovali práve v koncentračných strediskách. Napríklad upozorňovali na podmienky v koncentračnom stredisku Žilina a pýtali sa aj, prezidenta Týsa, že či vôbec má znalosti o tom, že čo sa deje v týchto miestach a či vôbec vie, že akým spôsobom je tam zaobchádzané s tým židovským obyvateľstvom. Ale takisto tam boli reakcie, ktoré, ktoré obyvateľstvo napríklad reagovali, že niektorí Židia zostávali v meste alebo v iných mestách a chceli teda, aby tí ľudia boli deportovaní. Keď sme hovorili o tom, že vlastne máme historické dôkazy práve o tom, že teda slovenská vláda veľmi proaktívne postupovala pri príprave aj pri teda samotných deportáciách, A možno by bolo dobre spomenúť príklady iných európskych krajín, ktoré sa tomuto vzoprali. Máme také príklady? Ten taký najznámejší príklad je Dánsku, pretože v Dánsku podľa odhadov sa zachránilo asi 90% židovského obyvateľstva, a tam keď sa dozvedeli, že Židia z Dánska majú byť deportovaní, tak to obyvateľstvo zorganizovalo záchranu dánskych židov, ktorý, ktorým pomohli na, na svojich lodiach alebo v spolupráci potom so Švedskom, aby ich prepravili práve do Švedska, kde bola bezpečná pôda práve pre, pre tých ľudí, ktorí mohli takýmto spôsobom prežiť. A potom myslím, že ešte, ešte Bulharsko je takým príkladom, že ktoré, ktoré sa tiež zoprelo, alebo jeho král sa zoprel tomu, tomu čo, sa, čo sa chystalo a ako sa mali teda chystať tie deportácie. Áno, pre nás je ešte v podstate zaujímavý aj príklad Maďarska, ktorý teda nie je krajinou, ktorá by zachraňovala svoju židovskú komunitu, ale napriek tomu tie podmienky, podmienky pre ňu, pre jej život až do marca, 19. marca 1944, keď ju teda obsadili nacisti, boli oveľa znesiteľnejšie ako na Slovensku. Preto aj mnohí slovenskí židia sa snažili zachrániť vlastne útekom cez zelenú hranicu do Maďarska. Prečo ten rozdiel? Prečo Maďari nevypravili ani jeden transport do koncentračného tábora? Áno, vypravili niekoľko transportov na nútené práce a, a, tiež teda nezachraňovali tí tých židov, ale do koncentráku ako takého Maďari vlastne kým si vlády sami nevypravili ani jeden transport. To je tiež dobrá otázka, že prečo takýmto spôsobom konali, alebo prečo tie transporty neodchádzali už v priebehu roku 42 alebo 43 z maďarského územia. No napriek tomu teda musíme povedať, že v Maďarsku boli antisemické zákony, ktoré tam boli prijaté ešte pred vznikom samotného slovenského štátu. Avšak tá situácia v Maďarsku bola, mohla byť relatívne pokojnejšia ako na území Slovenska, pretože ako ste povedali, tak mnoho židov zo Slovenska utekalo do Maďarska, ukrývali sa tam a mali tam Relatívne, teda relatívne pokoj. A takýmto spôsobom uvažoval aj napríklad Rudolf Vrba, ktorý chcel utiec do Maďarska a cez Maďarsku potom sa dostať nejakým spôsobom do Veľkej Británie, aby sa zapojil aj do bojov, aby pomohol teda spojeneckým vojskám. Avšak jeho chytili už na hraniciach a potom následne bol prepravený do pracovného tábora v Novákoch odkiaľ opäť ušiel a chytili ho a bol deportovaný do tábora Majdanek, odkiaľ sa zase dostal do táborového komplexu Auschwitz-Birkenau. Takže mnoho ľudí sa tam ukrývalo, avšak potom, ako nastala tá okupácia, v marci 1944, tak tá situácia sa výrazne a rýchlo veľmi zhoršila, pretože ten, ten systém GET, ktoré nacisti zakladali na území Polska v priebehu roku 1939 a 1940, tak na území Maďarska založili za pár týždňov alebo pár dní. A tie väčšie mesta boli getoizované a okamžite organizovali transporty, pretože tiež v rámci tej tabulky, ktorá bola zverejnená v rámci konferenci vo Vánze, tak ten údaj o počte maďarských židov, tak tam bolo, myslím, že na tomto území žilo okolo 750 tisíc židov. Áno, ja sa na to Maďarsko pýtam aj preto, lebo po viedenskej arbitráži v novembri 38 vlastne časť Slovenska spolu aj s tým obyvateľstvom vlastne pripadla k Maďarsku, čiže vlastne holokaust maďarských židov je šťastie aj holokaustom tých pôvodne slovenských židov. A ešte by som sa chcela opýtať, vieme o tom, že časť slovenskej vlády sa pokúšala aj o takú nejakú inšpekčnú cestu do Auschwitzu, alebo teda chceli sa tam ísť nejakým spôsobom pozrieť. Toto im ale ako taká cesta umožnené nebolo, ale bolo ponúknuté, že tam môže ísť teda vybraný redaktor a bol to vybraný redaktor nemeckého, nemeckého tlačového, alebo teda nemeckých novín, Fritz Fiala, ktorý z toho naozaj urobil takú veľkú písanú reportáž, dokonca aj s fotografiami v múzeu v Auschwitz, v slovenskom tom dome je vlastne vystavená aj táto reportáž, aj tá fotografia, na ktorej sú tie mladé slovenské židovské ženy vysmiate v čistej uniforme, teda v čistej zástere, uhľadne uviazaná šatka na hlave a kým tá reportáž vyšla, tak väčšina z nich už vlastne nežila. A tá reportáž presne ukazovala to, ako je tam tým židom dobre, a ako sa tam teda majú, majú naozaj dobré a je o nich dobre postarané a sú tam spokojní. Áno, toto bola tiež zásadný taký vrchol tej protižidovskej propagandy, pretože tento článok bol veľmi dôležitý z toho hľadiska, pretože oni chceli ukázať, že vznikali, vznikali už v priebehu tých transportov také, také prvé obavy aj zo strany väčšinového obyvateľstva, ale takisto zo strany židovskej komunity, pretože prichádzali na Slovensko prvé také anonimné správy o tom, že čo sa v skutočnosti dialo a deje s ľuďmi, ktorí boli deportovaní za hranice slovenského štátu, že v skutočnosti neboli premiesnení do nejakých presidlovacích táborov alebo dokonca na miesta, kde by mali vytvoriť nejakú určitú samosprávu, ale že boli transportovaní na miesta, ktoré sú, ktoré plnili funkciu get a odkiaľ boli odvážaní a odkiaľ sa, kam sa už potom nevracali. Čiže oni sa snažili vyvrátiť tieto, tieto tvrdenia a snažili sa ich vyvrátiť prostredníctvom tohto článku, ktorý, ktorého názov znel, ako si žijú židia na východe. Čiže už, už ten názov a tá titulka hovorila o tom, že, že oni sa snažili prezentovať to, že všetci tí, ktorí boli deportovaní za hranice Slovenského štátu, sú v poriadku, že, že im je dobre, že sú dokonca opálení a že si vychvalujú ten, ten systém, ktorý tam je. Dokonca záver toho článku bol tak formulovaný, že hovorili o nejakých vymoženostiach národného socializmu, čo bol úplný paradox, pretože vo väčšine prípadov teda tí ľudia, ktorí, ktorí tam boli v tom, v tom, období, už dávno boli po smrti. Niektorí, ktorí boli deportovaní, dajme tomu, do táborového komplexu Auschwitz-Birkenau, tam neprežili ani deň, ani pár hodín. A to nehovorím o tom, že v tom čase ešte nefungovali tie veľkokapacitné plynové komory, čiže tí ľudia buď boli zastrelení, alebo tá práca bola taká ťažká, náročná, že zomierali tam ako dôsledok toho toho systému, ktorý bol nastavený v tých táboroch. No a Fritz Fiala sa snažil povedať a teda aj tá propaganda slovenského štátu, že, že si žijú, že im nič nechýba a dokonca hovorili o tom, že aby aj ostatní Židia prišli zo Slovenska teda na tieto miesta. A m, ako hovorím, tak práve, práve tento článok vyšiel len niekoľko dní potom, ako zo Slovenska odišiel posledný transport. A po vojne sa mnohí predstavitelia režimu vlastne bránili tým, že oni si naozaj mysleli, že tam tí ľudia idú na prácu, že tam budú naozaj presídlení, že tam budú môcť žiť. Mohli sa ešte aj na konci vojny, alebo teda po vojne týmto brániť, keď vieme, že ušlo teda niekoľko väzňov, ktorí priamo hovorili o tých podmienkach. Tí najznamejší boli samozrejme Rudolf Vrba, Vrbová a Veclerová teda správa. Nemohli sa brániť týmto spôsobom a takýmito tvrdeniami, pretože tie prvé informácie o tom, čo sa deje so židmi, tak súvisia práve s plánom Barbarossa, operáciou Barbarosa, ktorá bola zahájená 22. júna 1941 a nacistické Nemecko už prichádzalo na toto územie s jasným a evidentným plánom fyzickej likvidácie židovského obyvateľstva. No a keď sa do, tohto, do tejto kampane zapojili aj slovenský štát a armáda slovenského štátu, tak mnohí vojaci museli vidieť, čo sa tam deje s tým židovským obyvateľstvom, pretože boli tam organizované pogromy, ktoré boli verejné. A to boli obrovské pogromy na židovské obyvateľstvo, ktoré žilo na tomto území. A oni sa snažili tvrdiť, alebo vyvolať dojem, že oni boli zodpovední za ten predchádzajúci režim Sovietskeho zväzu, že oni boli nejakým, alebo nejakým spôsobom spolupracovali s NKVD, čo nebola v skutočnosti pravda. A to viedlo k tomu, že na tomto území boli vyvolané pogromy, ktorého svetkami museli byť aj slovenskí vojaci a takisto teda museli byť svetkami aj tých masových poprav. To bola to, to, bol jeden, vlastne jeden z takých dôkazov, ktoré, ktoré mohli mať a o ktorom mohli, byť, mohli vedieť v tom čase. A ďalšia vec, ktorá bola tak, tí predstavitelia slovenského štátu museli potom vedieť aj, čo sa deje so Židmi, ktorí, ktorí, boli deportovaní za hranice slovenského štátu, alebo respektíve už potom, keď utekli Vecler a Vrba, tak definitívne to mali potvrdené, pretože toto sa muselo dostať im do uši, ale tie informácie tam museli mať už v priebehu vlastne toho roku 1942. Uh -huh. Spomínali ste, že vlastne tá prvá vlna deportácií sa skončila v oktobri 1942. Prečo sa vlastne skončila? Tam sú rôzne tvrdenia, že prečo sa skončila. Na jednej strane to mohlo byť a ako otázky toho väčšinového obyvateľstva, že čo sa stalo s tými ľuďmi, ktorí boli deportovaní. Ďalšia, že, že slovenský štát už nebol ochotný platiť za deportáciu židov. A, tam sú rôzne, rôzne otázky na to, alebo teda rôzne odpovede, že prečo sa vlastne skončila tieto transporty. Avšak faktom zostáva, že, že ten štát naďalej uvažoval nad tým, že bude deportované, malo byť deportované zvyšok židovského obyvateľstva, pretože v februári 1943 tak minister Alexander Machtek vyhlásil, že transporty pôjdu ďalej a že príde, príde marec, apríl a transporty budú pokračovať, k čomu už potom, čo už nebolo obnovené, a však potom, ako vypuklo Slovenské národné povstanie, tak opäť sa začalo s organizáciou transportu. Pán Brenek, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli dnes čas a prišli ste nám teda porozprávať všetky tieto historické súvislosti. Toto bol teda podcast o rodinných transportoch, ktoré sa organizovali v Slovenskom štáte v roku 1942. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Ďakujem veľmi pekne.